Meditácia Ľubomíra Stančeka. Streda, 27. týždňa v cezročnom období. Lukáš 11:1-4. Naša modlitba. Povzbudiť k vytrvalej a pokornej modlitbe. Pane, nauč nás modliť sa. Dnešné evanjelium nám hovorí práve o modlitbe. A to nie hociakej, ale o modlitbe nášho Pána Ježiša. Ak čítame pozorne nielen dnešné evanjelium, ale všetky štyri evanjelia, kde sa opisuje Ježišov život, vidíme v nich Ježiša, ako sa často modlí. Modlí sa s nimi pred nimi. No teraz sa modlí sám na osamelom mieste a celú noc. Modlí sa nie preto, že ich chce učiť, ako sa majú modliť, nie preto, že im chce dať dobrý príklad. Jednoducho preto, že mu je to vlastné, že je to spontánny, vždy prítomný prejav jeho spojenia s Otcom. A táto vnútorná oddanosť, vrúcnosť tak prežiari i celé jeho vonkajšie konanie, postoj, štýl, že je vždy príkladom. Je rovnaký pri modlitbe v samote s učeníkmi medzi zástupmi. Ale učeníci sú nadšení jeho modlitbou. Boli predsa muži modlitby, ale tak sa modliť a prosiť ešte nevideli a nepočuli. Preto ho prosia, Pane, nauč aj nás modliť sa tak ako Ty. Že im išlo o prosebnú modlitbu, potvrdzuje predovšetkým odpoveď Ježiša, ktorú dostali, keď sa modlite, hovorte Otče náš. On ich naučil modlitbu Otče náš, ktorá pozostáva z jedného oslovenia a zo šiestich prosieb. Prvé tri vyjadrujú záujem o Božie kráľovstvo, ktoré bude medzi nami, ak budeme plniť Božiu vôľu. Ostatné tri vyjadrujú našu túžbu po chlebe, odpustení a ochrane pred hriechom, teda túžbu po tom, čo denne potrebujeme, aby sme mohli plniť Božie priania a tým približovať Božie kráľovstvo. Oslovenie, ktorým sa táto modlitba začína a prosby, ktorými pokračuje, to všetko je aj akési stručné, ale pritom veľmi obsažné vierovyznanie. Tento text je u Lukáša kratší ako u Matúša, ale to nič nemení na tom, že aj keď ho máme v dvoch obmenách, Boh je tu pre nás s Otcom, predstaviteľom spravodlivosti a lásky, vďačnosti a milosrdenstva. Touto modlitbou Otče náša Ježiš naznačil, že prosby, ktoré predkladáme Bohu, majú byť pokorné ako prosby poddaných, keď stoja pred kráľom, dôverčivé ako prosby detí, keď stoja pred Otcom, a dobroprajné ako prosby tých, čo sa rozhodli pomôcť nimi či viacerým a majú byť i vytrvalé. Môžeme teda s istotou povedať, že je to najvznešenejšia a najúplnejšia modlitba, akú vyslovili pery človeka. Je to modlitba Pána, modlitba našej svätej omše, naša osobná modlitba. Je to Otče náš našich radostí a našich bolestí. Ježiš sám povedal, ako sa máme modliť a o čo prosiť. Aj dnes nám to hovorí a chce nás naučiť modliť sa ako svojich apoštolov. Otázka je, chcem sa to od neho naučiť? Nebojme sa a dôverujme mu. Nikdy nezabudnime a pamätajme vždy na to, že ak hovoríme nášmu Otcovi slova modlitby, otvárame si cestu k jeho srdcu. Amen.